V tomto roku sláví 90. výročie organizované polovníctvo v Holíči. Pri této příležitosti sa 18. júna uskutočnilo v priestoroch Kultúrno-osvetového centra slávnostné podujatie. Po doznení zvolávacej fanfáry pokračoval program otváracou ceremoniou s príchodom bohyne lovu Diany a jej družiny a poverením správcu oslav k otvoreniu slávnosti. Ako zaznelo v úvodnom príhovore, história organizovaného polovníctva v Holíči sa začala písať 20. marca 1926, keď bol zaregistrovaný lovecký spolok v Holíči. Členovia zakladajúceho predsedníctva boli majiteľ Chotára Imri Hránek a spoločníci Jan Prikryl, Jan Pihorňa, Michal Buček, Štefan Zloch a Jindrich Sonneršen. Terajším predsedom polovníckej spoločnosti Bažant a polovného združenia Holíč je Marián Honza, ktorý je zároveň predsedom obvodnej polovníckej komory Skalica so sídlom v Holíči. V prvom rade je to starostlivosť o zver, pretože ako som aj v tom úvode alebo v tom príhovore hovoril, že sú tu nízke stavy hlavne drobnej zvery. O tú zver sa začíname viacej starať. Je to aj tým, že teda tá industrializácia poľnohospodárstva prišla tam, kde je, sú veľké lány a samozrejme mení sa aj ten počet tých živočíchov v tej voľnej prírode, ale snažíme sa určitým spôsobom tú reguláciu urobiť aj tým odchovom, ktorý máme, aj tou reguláciou toho chovu a lovu. Tak preto aj do budúcnosti chceme zvyšovať tie stavy, aby sa vrátil ten život do prírody. A poľnohospodári sa na nás nevajú, že tie stavy sú vysoké, ale môžem povedať, že v tejto oblasti to nie je až také, že im robia škodu. A to je vec zase tej regulácie toho pomeru tých zvierat v tej voľne žijúcej prírode. Oslava jubilea bola príležitosťou k odovzdaniu ocenení zaslúžilým členom. Ďakovný list za aktívnu prácu v príslušných komisiách si prevzali Robert Naď, Jan Hránek, Peter Trúba, Stanislav Kocák, Karol Čambal, Michal Hrušecký, Štefan Hrušecký a Pavol Dinka. Plaketou poďakovanie za zásluhy a rozvoj polovníctva v Holíči boli ocenení dlhoroční členovia združenia Milan Kanda, Miroslav Mikulášek, Eduard Lukačovič a Mikuláš Gottlieb. Tých momentov, ktoré som ja tu v Holíči za 60 rokov polovníctva prežil, od prednášania na strednej poľnohospodárskej škole polovníctva, vychoval túto prítomných mojich žiakov. Budoval polovníctvo v Holíči, poveterný mlyn, tanečný park, strelnicu, organizoval najväčšie skúšky polovníckych psov na Slovensku, medzinárodné. Žil som 60 rokov pre polovníctvo a samozrejme i pre toto mesto, ktoré mám rád, ktoré milujem. A verím, že tu ešte chvíľočku v tom krásnom meste zostane. K ďalším oceneným patril primátor Zdenko Čambal. Za podporu holického polovníctva mu bolo udelené poďakovanie bohyne lovu Diany. Podpredseda Trnavského VUC odovzdal predsedovi združenia pri príležitosti 90. výročia medailu predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Za rozvoj polovníctva, respektíve za dlhoročnú prácu v tejto oblasti, získali vyznamenanie 1., 2. či 3. stupňa Miroslav Mikulášek, Ľudovít Lašák, Alois Grňa a Robert Naď. Čestné uznanie si prevzali Pavol Ivánek a Stanislav Kocák. Najvyššie polovnícke vyznamenanie Zlatý kamzík bolo udelené predsedovi jubilujúceho združenia Mariánovi Honzovi. V mene polovníckej spoločnosti Bažant a polovného združenia Holíč prevzal za všetkých kolegov ďalšie ocenenie medailu svätého Huberta. Musíme si uvedomiť, že v tej prírode je určitá selekcia. Že nesmia to pochopiť aj tí bežní ľudia, že je to len
určité len také, jak to majú niektorí zaužívané zabíjanie zvery, no v každom prípade nie. My ju v prvom rade musíme starať sa o ňu, ošetrovať ju, krmiť ju a samozrejme až potom dochádzajú tí plody tej dobrej práce a to sú tie polovnícke zážitky, zážitky v prírode, že pozeráme na tú prírodu, až potom je až na poslednej priečke je ten lov a to sú také zážitky. Samozrejme potom tie posedenia, ktoré mávame v kolektíve s týmito našimi polovníkmi spoločne, kde spomíname na dobré chvíle, len na dobré chvíle a kde skutočne je kopu takých zážitkov, ktoré sú ale v tradíciách, ktoré polovníctvo alebo tá etika polovníctva určitým spôsobom aj dáva, aby sme tú tradíciu aj zachovávali. Polovnícka spoločnosť Holíč má v súčasnosti 26 členov. Poluje v revíri s rozlohou takmer 2,5 tisíca hektárov. Popri svojich záujmových povinnostiach kladie najväčšiu pozornosť ochrane životného prostredia. Nezanedbateľná je tiež práca s mládežou. Tak to je prvoradá úloha, ktorú musíme plniť, pretože musíme si určitým spôsobom vychovať aj novú generáciu. Naša okresná organizácia tiež podporuje krúžky mladých polovníkov a taktiež aj stredné školy. Ja ako bývalý pedagóg som založil taktiež aj polovníctvo, alebo teda pokračoval som v tradíciách učenia polovníctva tu na bývalej strednej odbornej škole poľnohospodárskej, teraz Jozefa Čabelku, kde skutočne takisto to polovníctvo sa vyučovalo. Holíčskí polovníci spolupracujú s obvodnou polovníckou komorou, organizujú každoročné výstavy trofejí, kinologické súťaže, zúčastňujú sa na medzinárodných klubových súťažiach, udržujú dlhoročnú družbu s mysliveckou spoločnosťou Váltice. Družba medzi polovníckým združením Holíča a mysliveckým združením Váltice trvá 66 rokov. A ja osobne dělám předsedu ve Váltických 34 a jezdím sem od 70. let. Ja díky tady těmto kamarádom, ktoré tady mám v Holíču, jsem konstatoval, že pokud budu dělat předsedu já, tak bych chtěl, aby ta družba byla zachována, i když bude taková neformální, ale ať to trvá dál. Získané ocenenia udelené nielen pri príležitosti tohto ročného jubilea, ale aj výsledky práce, ktorej obetujú množstvo svojho času, svedčia o tom, že holíckým polovníkom na ochrane prírody aj zveľaďovaní v revíroch záleží. Polovníctvo v Holíči chcú zachovať aj pre ďalšie generácie. Taký jeden sen, aby sa vrátila tá tradícia polovníctva sem do tohoto zámku, do týchto priestorov, že by sme v spolupráci aj s mestom urobili takú historickú miestnosť polovníctva, kde by tí polovníci, ktorí majú tie trofeje doma, ich majú uschované, aby sa predstavili aj verejnosti, aby aj verejnosť mohla určitým spôsobom vedieť, že čo sa tu lovilo a čo sa loví, aké sú tu na trofeje, akí živočíchovia tu na žijú. A samozrejme, že to by sme chceli aj určitým spôsobom ten duch do tohoto zámku priniesť alebo do týchto priestorov Holíckého zámku.